Hlavy, tu máš tie koniakové špice a cukrára. Ďakujem. Ty hráš sama bingo? Poď si tiež zahrať. Braňa ťahá čísla z posmrtnej temnoty. No, ty si taký spoločenský typ schizofrenika, nie? Takže by sme si zahrali všetci traja, čo? Vidíš to? Človek sa snaží tých homosexuálov začleniť do normálnej spoločnosti. A oni nechcú. Nemal som si ho umývať tým levandulovým mydlom, keď som ho šiel robiť. Čože? Ty si si ho umýval levandulovým mydlom a potom si išiel robiť deti. Tak čo sa čuduješ, že si splodil homosexuála?